Čo to bude dneska, Peter? Chlebíček od fitness babičky. Takže začneme úplne, že najviac jednoducho. Ako ty cheesy, lebo však vieš prečo. Tu si Veľký papkač. čerstvý syr po Philadelphiu, aby sme nemuseli dávať majonézu. Aby sme ušetrili kalórie a zároveň zdvihli bielkoviny. Namiešať, nech sa to spojí. Ďalšie si ideme nakrájať olomoucké syrečky originál alebo fake, záleží ako mu pôjde si. Prosciutto cotto, oharočky nakladané, zavarané. Čunočka, olomoucké syrečky, porka, lahôdková cibulka. Pridáme tam aj citrón. Polovicu určite. Dižonská horčica, 2 až 3 lyžičky. Pažitka, petržlenová vňaťka nasekaná. Čierne korenie, zľahka soli, olivaču. Vybavené. Teraz všetko jednoducho spojíme s tým, že to pomiešame. Vznikne nám pomazánka s hrubou štruktúrou. Jeden chlebe, druhý chlebe, pomazánka, kúsok šunky. Posypeme našou salsičou. Fitness babička spravila naložené chlebičky. Poďme to ochutnať, braško. No na zdravičko. Čauky, mňauky. Rysovačka začala. Troška zarysujeme. Máfia. Keď miluješ niečo jesť. Tento recept je pre teba.